Virtuálna realita, teda aj keď takto o nej hovoríme, tak evokuje, že sa využije viac menej hlavne v zábavnom priemysle, alebo na to, aby nám skrátka urobila nejaký zážitok, ale vie nám aj reálne pomáhať v živote. Čiže virtuálna realita všeobecne má široké možnosti využitia. Pre každého sa dá ušiť niečo na mieru, niečo vymyslieť, je to už potom otázka samozrejme kreatívy a k tomu know-how, ako to urobiť. Ale z praxe veľké využitie má vo vzdelávaní, napríklad v zdravotníctve, v priemysle, v armáde, v navigácii. Vo vzdelávaní si predstav interaktívne učenie. Namiesto pasívneho počúvania a čítania sa dokáže dostať do centra diania. Viem ísť do laboratória napríklad. Áno, ľudské telo alebo ľudské orgány znútra. Alebo sa vieš prejsť po starovekom Ríme, po zakázaných neprístupných miestach. Vidieť zvieratá, ktoré už vyhynuli a podobne. Cesta do praveku. Po rezerváciách, po celom svete. Vieš si napríklad vyskúšať pilotovanie lietadla na leteckom simulátore v bezpečí. Ale napríklad v zdravotníctve si môžeš vyskúšať operáciu na simulátore. Existujú rôzne programy na odbúranie stresu, odbúranie úzkosti, fóbií.